Pred sídlom Spojených národov vlaje 175 zástav. Každý národ, ktorý chce slobodne žiť, dnes má svoj vlastný, samostatný štát. Za to my sa spoliehame už 70 rokov na pekné reči a prázdne sľuby. Na dohody, z ktorých česká strana si robí zdrapy papiera. To je 70 rokov podvodov a zničených životov. 70 rokov nevyčísliteľných škôd, za ktoré platili všetci obyvatelia Slovenska. A preto treba povedať, dosť bolo falošných sľubov. Tu sú naše záruky. Samostatnosť, vlastná zahraničná politika, priame zastúpenie. Záleží na vás, či nad Slovenskom zavládne skutočná sloboda a demokracia a či nad New Yorkom zavlaje slovenská zástava.